Literárne besedy na Dolnej Zemi spájajú mladých Slovákov s knihami a autormi. Krajanské múzeum Matice Slovenskej ich organizuje v spolupráci so školami, aby podporilo čítanie, tvorivosť a slovenskú kultúru v zahraničí. Žiaci sa tak zapájajú do diskusí aj tvorivého písania. Podpora čítania, rozvoj kritického myslenia a uchovávanie slovenskej kultúry v zahraničí. To sú hlavné ciele projektu Literárne besedy na Dolnej Zemi, ktorý prináša Krajanské múzeum Matice Slovenskej v spolupráci so slovenskými školami v zahraničí. Projekt sme odštartovali v marci. Vlastne naša prvá návšteva bola Rumunsko a končíme v júni v Kovačici. Navštívili sme teda v Rumunsku Bihor a tam sme besedovali so 193 deťmi. Robím sumár aj 1. aj 2. stupňa. V Nadlaku sme navštívili 102 detí, v Pivnici 41 a v Slovenskom Komloši 37. A všetky tieto deti dostali aj knižnú publikáciu. Ja som prínos tohto projektu v prvom momente videla aj v tom, ako riaditeľka vydavateľstva, že konečne sa tam dostane súčasná slovenská literatúra. To bola taká moja prvá myšlienka. A druhá myšlienka bola taká, že je to výborný projekt preto, lebo tam môžeme priniesť živých slovenských spisovateľov, lebo ono to nie je jednoduché dostať nejakého spisovateľa tak ďaleko napríklad na Dolnú Zem, aby vycestoval 500-600 kilometrov. Veľký význam má projekt v tom, že práve títo spisovatelia sa s deťmi rozprávajú na tých besedách a deti im môžu klásť rôzne otázky. Čo ich zaujíma, ako sa dostali k písaniu, čo ich inšpiruje. Pretože mnohé z týchto detí aj samé píšu a zapájajú sa do rôznych literárnych súťaží, ktoré prebiehajú na Slovensku, ale aj na Dolnej Zemi. Do projektu sa zapojil aj známy slovenský ilustrátor, ktorého myšlienka podpory literatúry medzi mladými Slovakmi v zahraničí výrazne zaujala. Samotný projekt je tak fantastický, fascinujúci. Ja sa tiež považujem za takého pútnika, takže keď mi to predložili, tak som sa hneď vydal na tú púť a zatiaľ som bol na jednej púti vynikajúcej v dolnozemskej obci Pivnica, nádherné také malé mestečko, alebo veľká dedina, s nádhernou školou, s športovým areálom. Milé deti, krásne sme kreslili, debatovali s kopu mojimi kolegmi. Projekt prináša viaceré tituly slovenských autorov a ilustrátorov a podporuje šírenie súčasnej literatúry v zahraničí. Je to dobrodružno-fantazijný príbeh o skupine mladých ľudí v Južnej Afrike, ktorí po maturite sa chystajú na univerzitu, ale ešte si chcú užiť leto predtým. No a je to veľmi akčná skupina, ale dostanú viacej, ako si želali, aj na tie ich vlastné povahy a výčiny, čo zvykli robiť. Ako teda vnímalo detské publikum vašu knižnú publikáciu? To je výborná otázka, lebo keď som sa zaviazal do tohto projektu, tak som netušil, o čo ide. Len som vedel, že nejakým detičkám v škole odprezentujeme knihu a tá spätná väzba bola úžasná. Robil som 3 knižky nádherných zamagurských rozprávok. Ja som to ilustroval, ale tí najdôležitejší boli Viktor Majerik a Peter Glocko a potom v tretej knižke Marian Servátka. Súčasná slovenská literatúra nie je na Dolnej Zemi vždy ľahko dostupná. Aj preto je súčasťou projektu Dar kníh od Matice Slovenskej miestnym školám a knižniciam. Takže urobili sme taký vstupný balíček, kde sme vybrali 2 rozprávkové knihy, vybrali sme napríklad príbeh slovenskej hymny, aby sa dozvedeli, ako vznikla naša slovenská hymna, základnú kodifikačnú príručku, krátky slovník slovenského jazyka a takto sme to venovali do jednotlivých školských knižníc. Pre TVR Valéria Konevých.